Sociálna poisťovňa vyplatila v minulom roku spolu 125 910 úrazových dávok v celkovej výške viac ako 47,3 milióna eur. Najčastejšie bola vyplácaná úrazová renta, a to v 82 562 prípadoch a úrazový príplatok konkrétne v 30 077 prípadoch. Priemerná mesačná výška úrazovej renty dosiahla 306,83 eura a úrazového príplatku 142,05 eura. Náhrada za bolesť a za sťaženie spoločenského uplatnenia bola vyplatená 9899 krát, pozostalostná úrazová renta 2234 krát a náhrada nákladov spojených s liečením 966 krát. Sociálna poisťovňa vyplatila vlani aj 37 dávok ako náhradu nákladov spojených s pohrebom v priemernej výške 1413,27 eur. Nárok na niektorú z úrazových dávok môže zamestnancovi vzniknúť po splnení zákonných podmienok v prípade pracovného úrazu alebo choroby z povolania.